Ahojte. Tak vlastne týmto začal nejako môj príbeh, že vlastne začali mi z okna zateplovať ďalší panelák a to také nábodkovanie, takýto pointilizmus ma inšpiroval pre nejakú tvorbu abstraktnú. Začal som ako malovať na vreckovky a vlastne z okna som na 50 cm pravítku ich takto vešal ako takú zástavu, že sa vzdávam, že tá vizualita už je moc. Zároveň tá mriežka tej vreckovky mi nejakým spôsobom nakodovala tú malbu, že som ich potom vešal nad radiátor a v septembri akurát spustili to kúrenie a zrazu tie vreckovky začali ako tým teplým vzduchom takto lietať. Vlastne vzniklo video zároveň a malba. A toto je vlastne výsledok, s ktorým som išiel do Švajčiarska. A prezentoval som tam vlastne taký úvod do zateplovania a potom som začal fotiť zateplované paneláky a začali vznikať také zvláštne geometrie, lebo som fotil 2 aj 3 paneláky cez seba a vlastne začal taký veľký príbeh mojej geometrie. Sakra, ja som tie fotky asi neupravil. Ona má byť trošku väčšia, to je tívko po formáte. Vlastne touto žltou končí jeden panelák a touto zelenou začína druhý panelák. A vlastne sú to super kompozície, tak som to vtipne ako nazval. Toto bola vlastne prvá fotografia, ktorú som vytvoril v Banskej Štiavnici. A vlastne tiež tuto začína jeden panelák a tuto začína druhý. Ale ja to často otočím tú fotku, aby som posunul viacej ten geometrický jazyk. A vlastne ten prezentujem. Veľmi dobre vyzerajú zateplované paneláky v brezových rámoch. Vlastne vyzerá to ako malba. Ja som sa zúčastnil Biennále malby práve týmito fotografiami. A podarilo sa mi zatepliť MHD zástavku v Bratislave. Toto je vlastne jej zadná strana. A vlastne na tom ďalšom slide uvidíte vlastne ďalšiu tú stranu, ktorá je vlastne inej farby. A tie farby som vlastne si nevybral ja. Tie farby vlastne si vybrali zateplovači. To som nehal na nich, ja som len v rámci toho projektu Kunsthalle, že vyber si zástavku umelca, mňa vybrali, zástavku mi dali a že hoci čo som tam mohol urobiť, ja som mu dal ako zatepliť. Keďže to je na skle, tak vlastne vzniklo tam to, čo není vidieť na panelákoch, že je tam vidieť, jak to lepili, také bodkovanie. A vlastne to tam bolo celé leto a ľudia v lete chodili do zateplovanej zástavky. Toto sú teraz slidy ako z poslednej výstavy, ktorú som robil v Trnave, iná geometria. A to bolo vlastne obdobie minulého leta, kedy som sa znovu vrátil ako k tej geometrii. A vlastne fotografoval som zateplené paneláky z južného Slovenska, akože Galanta, Šala, Sereď, Nitra. No vlastne súčasťou vlastne tej výstavy, ktorá bola vlastne v mojom rodnom meste, boli vlastne tie fotografie, ktoré sú teraz v tých slajdoch. Toto je taký posun toho Malevičovho červeného štvorca, ktorý oznamoval Ruskú revolúciu. Toto je tá revolúcia vlastne v tom zateplovaní, ten príchod nejakej geometrie. A vlastne geometria bola vždycky nejakou takou oslavou, ako nejaké krízy, nejaké zmeny, napríklad ikonoklazmus vlastne v 8. storočí, kde vlastne potom tá ruská revolúcia a potom zateplovanie na Slovensku. Prešiel dejiny umenia tak rýchlo. Toto je kolekcia vlastne
zateplených panelákov zo šale, trojposchodových. A vlastne oni majú rovnakú geometriu, ale farebne sú odlišné. A vlastne tiež som ich vybral na tú výstavu vlastne zateplovania superkompozícií, ktorú som robil vlastne v Trnave. A for je v tom, že vlastne okrem tých fotografií, ktoré sú čisto ako geometrické, tak vlastne som tam urobil aj takú ďalšiu vec, že vlastne podľa jednej geometrie som dal ako ušiť čaty ženské a vlastne tie budú ukázané v tom ďalšom slajde. To bola tiež náhoda, že som našiel tieto 4 no tak tu sú tie šaty, tu je aj vlastne tie prvé 3 fotky, ktoré boli na tých prezentáciách. Tie šaty dokonca sú vzadu za tým barom, akurát majú takú, ja som mal tam takú černošku, takú gulatú, perfektné, taká figurína bola, že vlastne ten ženský tvár, ako ešte viac zvýraznili tie šaty. Vlastne podľa tejto geometrie to bolo robené, toto je zadná časť vlastne tých šatov a chcel by som z každej geometrie, vlastne z tejto kolekcie, týchto 4 trojposchodových, urobiť jedny šaty a je také oplaštenie ženy. Je to sexy a... Toto je vlastne záber z tej výstavy v Trnave. A tuším, že to je možno posledný slajd. Myslím, že to viac nebudem trápiť. No, ďakujem.